Predsa len sa vrátim k peniazom, že ak niekto potrebuje mať peniaze, to sa týka ľudí, čo s peniazmi narabajú, potrebujú ich mať uložené a tak ďalej, a je to veľa ľudí na Slovensku, tak sú celkom rozumné rady rozložiť to medzi niekoľkých valutových košov. Na to sú návody, akože treba ich hľadať. Najlepšie pochádzajú z hodou okolností z nemeckých, akože zo západnoeurópskych zdrojov, to, ako, ale dá sa, v Rusku je bežné napríklad, lebo tam ľudia robia s hotovosťou viac menej. Hej, tam, akože ruská banka je veľmi zaujímavý fenomén, lebo ona dáva veľké úroky. To je taká otázka, čo občas mi jazyk tak ako sa zastavil, lebo príde človek, povie, tak v Rusku dáva banka 18%, úroky 15%, dajme tam peniaze nádherné. A ako ja tam nedávam, hej. Lebo ruská banka je zázračná v tom, že tam peniaze môžete dať, hej, ale banka nemusí byť zajtra. Môže, moment, akože môže byť, hej, ale nemusí byť. A ona môže byť akože akože to môže byť zberegateľný bank, hej, akože môže byť naj, ale to je taká dynamická krajina, hej, kde všetko rýchlo sa mení. A vy ste dali na ten úrok, vy ste to zafixovali, výborne, no. Takže, ale v Rusku preto, akože ako ľudia žijú, hej, lebo tam žijú ľudia a musím povedať otvorene to, čo je v Rusku výsledkom tých 10 rokov de facto vlády Putina. No, Rusko dosť sa vyvinulo, tak by som povedal. Veľa ľudí sa dostali na lepšiu životnú úroveň a majú nejaké peniaze. Tie peniaze rozložia tak, akože to je taká korzina, sa tomu hovorí, košik, hej. Tretina rubli, tretina dolary, tretina euro. To je bežný spôsob života. Bežný spôsob života. Aj ľudí, ktorí narábajú, ja neviem, akože tak ako Slováci, čo bežne, ja nepamätám si primerný, akože primernú výšku vkladu na Slovensku, ale je to niekoľko tisíc eur. Tí, čo narábajú s týmto, akurát neniesú to do banky. Hej. Dosť veľa ľudí to si zakopie na zahrade, hej, v takom sklenom pohári. Sklený pohár po rusky sa nazýva banka. Hej. Akože stekľaná banka. Hej. A v tejto knihe som to napísal, že je to náš ruský bankomat. Že tí ľudia to zakopujú, je dôležité, aby boli trezvi v tom, aby to vedeli vykopať. A dôležité je, aby to nevidel niekto iný, lebo on potom to vykope sám. Ale celkom je to naozaj je to taká rozšírená vec. A si myslím, že to má niečo do seba. Keď dovolím si dať praktickú radu, ak my uvidíme, že sa šíria signály toho, že ten systém naozaj praská, asi sa oplatí, ak vy potrebujete, neviete s tým inak, narobiť, naložiť, hej. Asi sa oplatí to rozdeliť, neviem, mať časť v švajčiarskych frankách, časť v českých korunách. Česká koruna z hodou okolností nie je zlá mena, to je môj názor, hej. Netvrdím, že ja držím v českých korunách peniaze, hej. Ale Česi s tou korunou celkom oveľa lepšie naložili ako Slováci zo Slovenska. Poviem to veľmi otvorene. Neporovnateľne lepšie tie výsledky vidíte v Čechách okamžite. Hej, a už iba tým, že z Prahy sa stvorila taká turistická Mekka, hej, tak iba na tom, čo ľudia tam menia podľa českého kurzu, tie peňažky, čo dovážajú, hej, tak tam sa vybudovala také zo skupiny, čo si vytvorilo, kúpila stranu politickú v Čechách, hej, a normálne presadilo do parlamentu. To sú tí ľudia, čo kontrolujú Prahu ako turistické centrum. Takže to sú veľké peniaze. Tí, ktoré sa zarábajú iba na tak jednoduchých veciach. Takže možno českú korunu by som uvažoval by som o švajčiarskom franke. A nakoniec sa vrátim k dolaru. Každý ten seriózny analytik, paradoxne, my kričíme, hovoríme, že je to pyramída, že je to podfúk, že je to hra a tak ďalej a tak ďalej. Ale ja sa vrátim k tomu, z čoho som začal, že dolar vyrábajú tí, čo generujú udalosti vo svete. A ten dolar tiež akože asi zomrie posledný, ak zomrie.
Также тен долар ако мена, гей, лебо то є такий поєм резервна мена, то й моментально єдина резервна мена світова. А й в доларах аси садату з часті держати. Ми саближаме ку хвіле, кет би сом нехав пристав на отазки. А еште так уполне на завер би сом отворил едно дволежету тему, чо са тика замиснання медзелюдських стягов и так далее. Я си мислим, же мам таке щастя, сам себе замиснавам последні 20-30 років, а тим падом сом на то звикнути, а мене са то не тика. Takže o tom možno viem menej, ale si myslím, že tá doba vedie k tomu, aby ľudia čo najviac sa držali za zamestnanie v tých firmách, ktoré, alebo v tých podnikoch, v tých firmách, ktoré majú nádej na prežitie, na kontinuitu. Predovšetkým sú to štátne firmy, lebo štát padne posledný. To je axioma. Akože čokoľvek sa bude dejeť, ale ten štátny úradník je vždy vo veľmi takej privilegirovanej akože pozície. On akože, takže na otázku, kde sa zamestnať, ak je možnosť sa držať miesta v niečom, čo je štátne, samosprávne a tak ďalej, si myslím, že treba sa toho držať. Ďalej všetky prieskumy hovoria o tom, že je dobré investovať svoj čas, akože schopnosti a tak ďalej do tej sféry, ktorá rýchlo sa vyvíja. Slováci moc tomu neveria, ale je to pravda. Tá IT sféra, tá sféra technológií internetových a vizuálnych a počítačových a tak ďalej, to je tá sféra, kde človek, ktorý tam robí, môže rátať s veľkou dávkou istoty, lebo ona sa veľmi rýchlo vyvíja. Nie je to akože pri človeka v každom veku a tak ďalej, ale to je celkom taká dobrá sféra. Si myslím, že je dobre hľadať zamestnanie tam, kde sa bude vyrábať to, čo vždy ľudia potrebujú. To je potravinársky priemysel. Lebo s potravinami celý svet bude zažívať stále väčší problém a som rád, že na Slovensku sa stretávam s tým, že tu nakoniec vznikla vrstva ľudí, ktorí skúšajú vyrábať slovenské potravy. Oni nevedia to predať, čo je veľmi zložité, lebo si supermarkety proste tak oni diktujú to svoje, hej, ale aj mňa oslovuje, s tými ľuďmi komunikujem a si myslím, že cesta predsa len vedie tam, lebo zo Slovenska, rovnako ako z Polska, ako z Čech, sa stal taký odpadkový koš potravinovej výroby Európskej únie. Či sa nám to páči, alebo nie. Bol za mnou jeden pán, ktorý vyrába meso. I on mi to veľmi jednoducho povedal, vysvetlil konkrétne, že to meso sa predáva po polkách svinie. Hej. Tá polka svinie v Európe môže sa predávať iba týždeň. Na Slovensku čestné slovenské politici unikátne hej, prijali zákon, že na Slovensku môže sa predávať 2 týždne. Tá polka svinie, hej. Takže ona prvý týždeň sa predáva v Nemecku, potom oni ju stiahnu a odvezú na Slovensku. A tu sa predáva druhý týždeň, keď dodržia všetky veci. Kto povedal, že oni to dodržia, kto ich kontroluje, to je veľmi... Ja neviem, či niekto to kontroluje v supermarkete, veľmi o tom pochybujem. A potom to meso, keď my ho vidíme v supermarkete, vyzerá tak, ako vyzerá. A ten kolega mi o tom veľmi rozprával, že oni začali vyrábať to slovenské meso, akože dávať tým mesiarom, lebo to vie predať iba mesiar momentálne. Supermarkety ich nechcú, supermarkety im diktujú podmienky, že to meso musí byť veľmi lacné, to znamená veľmi zlej kvality. Lebo oni majú iba lacné meso. A ako ho majú, vieme, hej, namiesto toho, aby to meso vyhodili v Nemecku, ho dovezú sem. A budú ešte predávať týždeň. No a do takýchto vecí ja si myslím, že sa oplatí investovať pri tých, kto vedia do toho investovať aj čas, aj myšlenky, aj peniaze a do toho vstúpiť, lebo potom chce sa nám, nechce sa nám. Tí hypermarkety je taká epizóda, ktorá tu, my sme ich nemali, hej, potom oni vznikli, potom
А сітєж не будемо мати. То є така волна, яка прийшла, і потім, коли люди зістять наслідки того, що об наше консумування то хто, чи в супермаркетах, і а ці наслідки вете видіть, коли увидите, як визирає обчани Сполучених Штатів Америки. Вечина з них. І а то не треба там ходити. Пустите американську телевізію, який канал, ви їх там увидите. І так же так покрокова країна то целе уробила при себе. І ті люди наозай, ако конкретні, преднедавно сме са бавили такий програм в русській телевізії, велмі популярний. Там Тарасова, тренер Краса Корчуларов, якось легендарна жена. Вона була велмі пекна, штігла жена, потім на 10 років дійшла до Сполучених Штатів працювати. І мимо інтелігентна гвезда, гвезда русской телевизии. Просто жена харизматична. Зараз я в телевизоре стала в русском. Вона завратила трикрат вечше от тебе. Ако, ну, то було не на неспознання. Гей? А зараз вона, не знаю, скільки, 10 років в русском, гей? А вона соснажі схуднуть. Гей? Але то є процес. Гей? Так же, завратим к тому, що словаці тим же мають традицію цілком пекну виробу власних потравин. І так я си мислим, що як ви маєте можливість в тому робити, так будете робити в тому добром смері, який не занікне. Лебо добрі американці то дотягли до того, що наозай там, ако, там 200-кіловий чоловік є бежна вець, по статі. Лебо ті потравини су так, як уже і фастфуди су к тому ведені. Добре, але тут у вас і не буде. Тут того ж є.